ja som žila a žijem rôznymi knihami. Napokon študovala som literatúru, takže tých kníh som prečítala veľa, ale čo mi tak najviac utkvelo, ako dieťa som mala veľmi rada Zvon od Drozdovo, Gabriel Chevalier. To ma vždy, a to som prečítala x krát, to ma vždy tak nabilo pozitívnou energiou. To je jednoducho neuveriteľne pozitívna kniha. A potom mala som vždy rada také pátracie všelijaké, prípady pána Tragáčika. Á, to je klasika, nenacký. To bola klasika. Traja pátrači aj to? Traja pátrači, áno, áno, áno. A v podstate dodnes krimi žáner mi je blízky. John Nesbo a Dominic Dan, to sú jednoducho fantastickí autori, ktorých mám naozaj rada. Moje 20. roky, študentské časy, azda najviac poznamenal Erich Maria Remarque. Boli to ťažké knihy, mnohom také, povedal by človek, pesimistické, predsa len patril k stratenej generácii, ale boli to knihy, ktoré zanechávali stopu na duši, boli to knihy, keď sa človek zamyslel nad tým, čo má. Ono veľakrát si človek povie, nebudem čítať negatívne knihy, nebudem čítať príbehy z druhej svetovej vojny, to alebo hento, ale ja si myslím, že je to nesmierne dôležité. Pretože zase sa vrátim ku knihe Mengeleho Dievča, ktorú napísala moja kolegyňa Veronika. Ono je to o tom, ako tej knihe pani Viola niekoľkokrát pripúšťa, že a bola som nešťastná, že budeme sa mať veľmi zle. Mali sme sa zle. A to som ešte nevedela, že ešte je možné mať sa horšie. A potom zase im ten životný štandard klesol. A zase povedala, že máme sa zle. Ale opäť nevedela, že je možné mať sa ešte horšie. A ja si myslím, že pre každého z nás je dôležité vedieť, že sa máme naozaj dobre. Pretože sa môžeme mať ešte oveľa, oveľa horšie. Presne o tom to je, byť vďačný za to, čo máme. A možno s pokorou sa na to ostatné dívať. Ja viem o tebe, že ty veľmi rada čítaš, máš naozaj vrúcný vzťah ku knihám, veľmi blízky, len teraz asi nie až toľko času na to čítanie kvôli tým množstvom povinností a rodine a podobne. Áno, máš absolútnu pravdu, tých povinností je veľa. A preto som spoznala čaro a nesmierne ma teší a chcela by som týmto poprosiť, aby tých audiokníh vychádzalo ešte oveľa viac, pretože ja každý deň v aute strávim zhruba tú hodinu, hodinu a pol. A to je pre mňa vzácny čas, najmä keď tam sedím sama, pretože keď cestujem s deťmi, tak samozrejme sa s nimi rozprávam, rozoberám deň, spievame si a tak ďalej. Ale keď som v aute sama, tak veľmi rada sa zahlbím do nejakej knihy tak, že mi tú knihu niekto prečíta.